Čaute ľudia a vítajte u môjho druhého videa na kanále Lukyho železnica. V tomto videu by som vám chcel ukázať nové veci, ktoré sa pomenili od minule natočeného videa a ešte na konci by som vám chcel ukázať moje nové mašinky. Čiže pozerajte video do konca a ešte pred videom by som vás chcel poprosiť o odber, like a zvonček. Veľmi mi tým pomôžete a ja vás nebudem zdržiavať a môžeme ísť na to. Toto video bude zaradené do troch kategórií. Prvá kategória bude, že domčeky a také mestské stavby, autíčka a tak. Druhá, že príroda, že proste stromčeky, aké som tu pridal, trávu, posypy a všetko. A tretia bude, že osvetlenia, maličké detaily a také vecičky, proste detaily, že ktoré ani nemusia byť, ale sú tu. Ako prvé, ako som povedal, začneme domčekmi. Môžete tu vidieť takýto retro krásny domček od spoločnosti Vero, ktorý pochádza zo socializmu, čiže má nejakých 30-40 rokov. A to Vero teraz je terajší Auhagen. Tu môžete vidieť názornú ukážku krabičky, v ktorej mi domček prišiel. Ku domčeku, lebo ten sa mi strašne veľmi páči, som pridal prijazdovú cestu, tento chodníček ku hlavným dverám a vzadu oplotenie. A k tomuto domčeku sa píše na internetu, že to má byť nejakej rodiny, čo pracuje, že také, že napríklad vymyslím si železničiara. Čiže som tu pridal ako keby narezané drevo, ktoré som spravil zo šparadiek. Tu máte ešte takú peknú záhradku. Okolo toho môžete vidieť, som pridal takéto pekné kríčky, ako keby, že proste okolo toho plotu, aj okolo domčeka a túto peknú jabloň. Či nie jabloň, ale čerešňu. Ako ďalšie tu môžete vidieť tento pekný posed, ktorý som vymenil z toho dôvodu, lebo ten minulý som poskladal zo stavebnice a nevyzeral dosť najlepšie, tak som vymenil taký môj, čo už u mňa ležal dosť dlho a teraz má využitie. K nemu som využil ešte týchto poľovníkov, ktorí mieria na tieto jelene, ktoré sú tu pri takomto seníku. Ako ďalšie v tejto časti máte ešte takúto peknú chatičku, ktorá vyzerá takto. Vnúka máte ešte takýto fúrik, ako keby. Tu je to. Máte taký pekný fúrik, pílku a tak. Takto to vyzerá zozadu. Takto. A je to z toho dôvodu, lebo v tejto časti ono to ako keby splýva s touto chatkou, ktorá tu už bola minule proste. A ako ďalšie, to tu není nové, ako môžete vidieť túto stanicu, ktorá tu už bola ako keby opustená stanica, ktorá už tu bola aj predtým. Ale ja som tu pridal vylepšiu, že máte tu také ako keby staré stromčeky, také vyschnuté trávy. A som tu pridal názov, že Mladeč. Môžete to vidieť stadiaľto. Ako vyzerá. Zozadu som ešte pridal takúto zdochnutú trávu, ako keby takéto pichliače. A na strechu som pokvapkal sekundové lepidlo. A z tohto tu, ako môžete vidieť z tejto trávy, opadávajú také maličké listočky, proste také, že proste to nedrží, tak to odpadne. A ako som prilepil toto sekundové lepidlo, tak som na to nasypal tieto tu listočky maličké. Že ako keby popadalo zo stromov na strechu. Tak áno, s domčekov to bolo všetko a môžeme ísť rovno na prírodu. Po prvé tu môžete vidieť stanicu, sme sa prisunuli k stanici. S touto som sa najviac vyhral. A môžete tu vidieť znova tie zdechnuté stromčeky. Takéto tie trávy, už staré. Pridal som tu ešte aj takýto napríklad vysielač, ako môžete vidieť. Tu sú tieto stromčeky, tie vyschnuté trávy. Ide to tu tak po celej dĺžke kolejníc. Tu môžete vidieť ďalší ten stromik. Ďalší a ďalší. A všetko som to vyzdobil týmito trávičkami. Ako ďalšie tu môžete vidieť tieto 4 stromy. Ako tu také je oproti stanici. Potom ešte takýto jeden veľký, ktorý je pri tomto, poviem, že bytovom dome. A nakoniec môžete vidieť jeden stromček aj tu. Som pridal ku tejto ako keby
strážnej veci, veži, kde proste pozorujú vlaky. Tak a posledná vec je tieto maličké detaily, ktoré vám ukážem hneď teraz. Môžete tu vidieť takéto tu tak, že majú turisti nejakú takú cedulku, nie že cedulku, ale ako keby berme, že tam nejaká je, že to je také kryté, také toto, čo vám ukazuje na cedulke, kde máte ísť za podobné informácie. Tu máte, ako som vám ukazoval, tento krásny vysielač. Keby vám to tu tak pripadalo divné, ten starý, čo tu bol, s tým rovnakým úmyslom, že proste to ako keby radar pre vlaky, tak som ho odstránil a dal som tu tento nový už urobený takýto z kovu plastu. Ako ďalšie tu môžete vidieť takéto krásne svetlo, ktoré je z pečiek z Česka, čo znova chválim. Ako minule som chválil tie drobnosti, tie stožiare. Môžete tu vidieť takéto pekné, jak tu sa vám zaobluje zo spodku. Asi to veľa neuvidíte, ale je to takéto. Tu máte ešte tú elektrickú skrinku. Potom tu máte ešte z pečiek takýto, čo sa dá prejsť. Môžu ľudia prejsť cez to na druhú stranu. Takéto drevené, čo môžete vidieť aj na tomto prejazdu pre autá. A inak tieto detailiky sú všetko. A ešte som vám chcel ukázať túto maličku. Čo som zistil je, že to je značka, že to je stopka pre vlaky. Môžete ju tu tak vidieť zblízka. Som tu dal aj tú trávu, čo sa mi veľmi páči. A jedna je už tu namontovaná. Na tomto, keby to nestačilo. Kde to končí. A nakoniec vám ukážem, som tu spravil, to mi trvalo, asi som to 3-krát opravoval. Môžete tu vidieť takéto krásne tieto stožiare, čo tu boli už predtým, ale som na nich natiahol takéto nitku, ako môžete vidieť tú nitku podiaľ celej železnice, môžete uvidieť tu. Tak a toto by bolo zo všetkých týchto troch organizovaných vecí všetko. A nakoniec vám ukážem, aké mám nové mašinky. Tu tak môžete vidieť celú moju zbierku mašiniek, ale tieto 3 si neukážeme, lebo tento bude zbytočne vyberať a zapájať. Tuto ste napríklad mohli vidieť v minulom diele a tieto 2, tie sú také retro a som vám ich neukázal, tak môžete sa na nich pozrieť. Takéto retro ešte zo socializmu, také s napájaním, čo je opodiaľ železnice, tak je to pre tento účel, pre tieto mašinky 2. A kto už nahliadol do mojich šortov, môžete poznať túto krásnu mašinku okuliarníka, ktorú som už ukazoval, že môžete tu vidieť tieto 2 vagóny druhej triedy. Môžete si pozrieť pekne, ako to vyzerá. Osobné vagóny. A tu môžete vidieť túto krásnu mašinku. A tohto okuliarníka ja hlavne využívam na to, že ťahá tieto osobné vagóny, lebo mi najviac ku tomu sadne. A je veľmi krásny a sa mi veľmi páči. A na poslednom vagóne je také trošku špecifické to, že nie je to len druhá trieda, ale je to na polku a na polku vlak proste. Môžete tu vidieť, že je to druhá trieda. A jak sa pozrieme bližšie, môžete vidieť, že tu tak je to normálne červené a tu začína takto žltou farbou, tu tak hore môžete vidieť. Tu tak. A tu už je prvá trieda. Čiže je to vagón, ktorý obsahuje v sebe prvú triedu, ale na polku je aj druhá trieda. Čiže som to posunul tak, že tu máte druhé triedy a tu takto spojuje a posledná je až prvá trieda. Môžeme si skľudne s ním teraz zajazdiť. Ako ďalšia mašinka bude táto krásna mašinka, ktorá je ťahač.
Je to ťahač, ktorý ťahá proste ťažké nákladové vagóny. Neviem, ako sa volá, ale viem, že je to ŽSR a číslo má 771 1948. Ako môžete vidieť, táto mašinka je úplne nová. Sa mi strašne páči a je veľmi krásna. Za ňou ťahám tieto vagóny, alebo ona ťahá tie vagóny cargo a potom úsadc. No nič, nebudem to zdržiavať, môžeme si urobiť nejaké zábery. Ako ďalšiu lokomotívu som si vybral Sergeja. Je to ruská lokomotíva, ktorá vznikla ešte za socializmu. Je to ešte taký model, ktorý Sergejovia proste jazdili aj u nás, že je to československý model, tu môžete vidieť cez CSK, ale už proste tam to nevidno na kamere, čiže keď tak vám to priblížim, ale aj tak to nevidno. Čiže je to starý ruský rušeň, ktorý bol vyrobený za socializmu. Môžeme si s ním zajazdiť. A toto by už bolo z tohto videa všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute.